Tak ahojte, chcem vás privítať pri novom videu, natočíme si ďalší vlog o tomto držiaku na mobil. Dá sa nastavovať, takto sa upevní, odaťo sa pripevní a dá sa nastaviť. Dá sa nastaviť ako potrebujete. Dá sa to nastavovať ako potrebujete. Dá sa to upevniť hocde. Aj sem napríklad. Sem dáte mobil, tak to zaistíte a pozeráte iba. Tak ak sa vám video páčilo, tak dajte like, odber, komentujte. A vidíme sa pri ďalšom videu alebo vlogu. Tak sa majte. Ahojte.